Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítame našich divákov a poslucháčov a diváčky a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. Dnes bude ešte trošku temnejšie ako obvykle. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hostuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj a tentokrát hostujem z parížskej centrály reportérov bez hraníc, ktorí mi poskytli pracovný azyl na túto hodinu a pol. A téma je tentokrát jasná. Asi budeme sa menej snažiť byť za vtipných výnimočne. Situácia tomu úplne nepraje. A poďme teda na to, že Slovensko prekročilo ďalšiu červenú čiaru. Prekročilo. Ja ešte mimo témy mám na okraj taký disclaimer, že bol som pred nakrúcaním u zubára, ktorý mi dal trošku aj oblbovákov, tak dúfam, že sa to príliš nepodpíše na artikulácii jednak takej tej doslovnej slov a jednak myšlienok v hlave. Uvidíme, čo to spraví. No, prekročili sme ďalšiu čiaru. Asi nebude pre nikoho žiadna novinka, keď poviem, že našou hlavnou témou a vlastne jedinou bude atentát na Roberta Fica, respektíve pokus o atentát, ktorý sa udial v stredu v Handlovej. A asi na úvod by sme mali, síce to bude po 87. krát, čo to zaznie niekde v slovenskom éteri, ale teda samozrejme to odsúdiť a odmietnúť aj hociakú relativizáciu v akejkoľvek rovine v zmysle. Lebo to tiež zaznie a možno na to ešte príde čas, ale teraz v tejto chvíli nie, že ako si to by niekto mohol povedať, Robert Fico to koledoval svojim slovníkom a tak ďalej. Nie, toto sa jednoducho robiť nesmie nikdy za žiadnych okolností a nejako tam nie je kam uhnúť a čo vymýšľať. Na tom sa asi zhodneme takmer do bodky, predpokladám. Absolútne do bodky. Ja možno len doplniť, že som podpísal tú petíciu občianskej spoločnosti, ktorá to odsudzuje a ja som sa ju pokúsil zdieľať na svojej pomerne starostlivo vyplanej facebookovej stránke, kde už naozaj nezostalo veľa ľudí, ktorých by mohol niekto onálepkovať ako dezolátov. A prekvapilo ma, koľko ľudí v mojej starostlivo vyplanej bubline reagovalo úplne dezolátne na výzvu, aby sa teda podpísali, že vysvetľujú, že oni predsa nedokážu byť s Robertom Ficom empatickí a absolútne nerozumejú, že toto nie je o empatii, ale o základnej civilizačnej norme. Vlastne slušno Slovensko nie je o toľko slušnejšie od toho, ktoré považuje za to menej slušné, zisťujem s veľkým zdesením za posledných 12 hodín. Ja mám svoje sociálne siete priplané asi ešte výrazne starostlivejšie ako ty, lebo ja som asi zablokoval už všetkých, ktorí sa na čokoľvek pozreli trošku krivšie, ako by som sa pozeral ja, takže ja som žiadnu takúto reakciu, ako si opísal, nezachytil. U mňa naozaj, ja som videl len reakcie toho slušného Slovenska, ktoré sa zachovalo úplne správne a k veci. To znamená, že ten útok jednoznačne odsúdili. No ale aby sme prešli trochu k veci, on je to okrem bezpečnostného a pre Roberta Fica samozrejme zdravotného incidentu aj incident politický. Tomu sa nedá samozrejme vôbec nejako vyhnúť, keď hovoríme o takej exponovanej osobe, ako je predseda vlády. No a politici, dá sa povedať, že úplne všetci sa zhodli na tej jednej časti, že treba situáciu upokojiť a samozrejme ten útok odsúdiť a podobne. Akurát potom už sa to rozdelilo na dve časti, lebo tá jedna týmito slovami vlastne skončila. A tá druhá časť začala ukazovať na tú prvú časť, že za to vlastne môžete všetci vy, ktorí ste si dovolili niekedy nejako kritizovať Roberta Fica. Čo, vravím, ja tu nechcem ísť do tej roviny, že čo, kedy napáchal Robert Fico, teraz na to naozaj nie je ten čas, ale konkrétne v tejto chvíli, myslím, že keby bol Jacques Chirac medzi nami, tak by povedal, že
tu na niekto naozaj premeškal príležitosť mlčať. Toto bola taká udalosť, kedy naozaj mohli všetci politici povedať len tie úplne normálne slova, namiesto toho, aby vlastne ďalej burcovali vášne ukazovaním na tú druhú stranu. Áno, pre mňa bol najočarujúcejší Ľuboš Blaha, pretože to je vlastne jeden z dvoch absolútne najnenávistnejších politikov na slovenskej politickej scéne, ten druhý je Igor Matovič. A keď sa tam on rozohňoval, že kto každý má krv na rukách, tak som... Vlastne ma to od neho ani neprekvapilo, ani ma to nepobúrilo, ani ma to nepohoršilo, len som tak na neho ľútostivo pozeral presne, že on naozaj premeškal príležitosť mlčať. Lebo to... Jasné, tam netreba čakať veľa racionality, ale podľa mňa aj niektorí jeho vlastní fanúšikovia si budú niektoré veci o ňom pamätať. Ale veď, dobre, z politického hľadiska je podľa mňa kľúčové to, že ktoré krídlo sa presadí, a teraz nehovorím o osi koalícia a opozícia, ale priamo v koalícii, pretože na druhej strane sme videli aj relatívne, alebo aj veľmi rozumné postoje, ako naozaj Robert Kaliňák v nemocnici, ešte keď Roberta Fica operovali a keď naozaj nevedel, ako to dopadne, sa evidentne a úprimne snažil upokojiť situáciu a hovoril veľmi rozumne. Matúšu Tajš tak bol možno trochu emotívnejší a možno aj z neho bolo cítiť, že by sa mu žiadalo povedať viac a škaredšie, ale mňa príjemne prekvapilo, keď oznámil, že automaticky začína polícia chrániť aj opozičných politikov, aj redakcie médiá, čiže aj on pochopil, že toto je cesta do pekla. Alebo mu to niekto vysvetlil. Je to jedno, ale vlastne ten ich výstup bol zhruba to, čo by som od štátnej moci očakával v danom okamihu. A teda musíme si počkať, že ktoré krídlo sa presadí, či to Blahovsko-Dankovské, alebo to Kaliňákovsko-Šutaje-Štokovské. Uf, to si mi dal nie najlepší výber, vysvetlím, čo mám pod tým na mysli, ale keď si spomenul Igora Matoviča, tak toto je podľa mňa naozaj dobrý lakmusový papierik, aby sme videli, ako hlboko klesli viacerí politici koalície v tejto situácii, keď aj Igor Matovič so naozaj veľmi svojskými politickými prejavmi, správaním a slovníkom bol schopný povedať tie asi dve vety, ktoré boli absolútne v poriadku, nebolo na nich treba nič meniť, nič dodávať ani uberať. Jednoznačne to násilie odsúdil, povedal, že Robert Fico je jeho politický súper, ale ten zápas sa má odohrávať v politickej aréne a bodka. Vieš, že žiadne nič tam nepridávalo o tom, aký Robert Fico je taký a onaký a neviem čo som si vedel úplne pokojne predstaviť, že by urobil, ale neurobil a bez akejkoľvek irónie to oceňujem, rovnako ako vyjadrenia prakticky celej opozície. Mne sa zdá, že všetky išli približne v tom istom duchu. No a keď hovoríš o tom, o tých dvoch vetvách alebo variáciách reakcií koalície, tak ja by som dodal ešte tretiu, lebo teda ja by som mal k tej tlačovke Kaliňáka a Matúša Šutaja a Eštoka aj viacero výhrad. V podstate už aj to, že existovala. Podľa mňa toto sú veci, o ktorých majú informovať apolitické štátne inštitúcie, ale dostaneme sa potom k tomu v ďalšom bloku. Teraz by som k tomu dodal, že ani oni sa nezdržali všelijakých politických dodatkov o tom, kto sa ako kedy, kde správal. Dneska bola ďalšia tlačovka po Bezpečnostnej rade, kde minister vnútra Šutaj Eštok namiesto toho, aby ponúkal demisiu prezidentke, tak ponúkal školenie BBC, lebo opäť sa nezdržal toho, lebo oni akože vyzývali na upokojenie a všeličo a popri tom dodávali, že no vidíte vy zlé médiá, keď rozprávate o tom, že vláda podľa vás robí chyby a kritizujete ju a tak, tak vy ste vlastne súčasť nejakého nenávistného válca. Nebolo to v takej intenzite samozrejme ako Ľuboš Blaha alebo Andrej Danko, ale podľa mňa stále nepriateľné. Toto tam proste do tých
prejavov nepatrí. Má sa to naozaj obmedziť na technické informovanie o tom, čo sa stalo, čo robia bezpečnostné zložky. A tak v podstate, a toto by som ja nechal bezpečnostným zložkám, vieš, ja neviem, policajnému prezidentovi, alebo ja neviem, nižšie, ja neviem presne, ako to funguje, tá hierarchia, alebo možno hovorcovia, neviem presne. No a potom je tá zdravotnícka časť, že, kde zase by som to nechal na lekárov. Mne sa vôbec teda nepáčilo, že sa tam postavili títo dvaja ľudia, ktorí, a teraz bokom od toho, čo si o nich politicky myslím, ešte zjavne boli rozrušení z najrôznejších dôvodov. Neviem presne z akých, ale boli, jednoducho nebolo to ten typ krízovej situácii, akú by som si predstavoval, a preto by ju mal robiť niekto iný. No a prečo hovorím o dvoch krídlach? Teda, že ešte by som dodal tretie, lebo to tretie bol Peter Pellegrini, ktorý možno aj preto, že teraz vlastne on už politicky nejaký čas o nič nehrá, on sa správal naozaj opozične v rovine tých vyjadrení, že naozaj sa obmedzil na odsúdenie toho činu a na výzvu na upokojenie. To dokonca spravili s pani prezidentkou spoločne, čo napríklad podľa mňa veľmi dobrý nápad a dobré gesto, že ako reprezentanti dvoch táborov, veď čo si budeme hovoriť, hoci sa obaja tváre nejako nadstranícky, ale rozumieme, že reprezentujú dva iné tábory, a toto by som úplne ocenil. Toho, vravím, Robert Kaliňák s Matúšom Šutovým, Robert Kaliňák, vlastne je to také kontinuum, vieš, že začíname niekde u Blahu s Dankom, potom prechádzame cez Matúša Šutaja Eštoka, cez Kaliňáka k Petrovi Pellegrinimu, kde už vlastne začína tá opozičná retorika. Tá tak vlastne úplne kultivovaná. Ja zase beriem do úvahy, že aj politik je človek. Keď si zváži spoločnú históriu Roberta Kaliňáka s Robertom Ficom, plus sa na to pokúsiť aspoň na chvíľku pozrieť z jeho hlavy, tak bol naozaj veľmi triezvy v tom svojom večernom vystúpení z nemocnice. Dobre, nech hovoria odborníci na komunikáciu o tom, že kto by to mal komunikovať. Na toto nemám názor, pretože keď postrelia predsedu vlády, tak podľa mňa aj ministri k tomu môžu rozprávať. Nemyslím si, že by sme ich mali z tohto procesu úplne vylúčiť. A ja som bol príjemne prekvapený, ja som čakal niečo oveľa horšie. Je úplne zjavné, že naozaj všetci sú v šoku. A poviem, sú oveľa viac v šoku tí ľudia, ktorí sú ako keby na strane Roberta Fica. Lebo vieš, je ľahké byť pokojný a vyrovnaný, keď spáchali atentát na tvojho politického súpera. Ako, tiež rozumieš tomu, že je to hrozné, že to nie je dobré, že to bude mať kadejaké veľmi škodlivé následky, aj politické, aj spoločenské a rôzne iné. Ale stále to nerúbali v tvojom lese, obrazne povedané. Čiže je oveľa jednoduchšie zachovať chladnú hlavu a uvedomiť si, že teraz to treba odsúdiť a mlčať. Aj tak nemáš čo povedať v tom prípade. Čiže úplne by som až taký prísny na nich, teda myslím na toho Roberta Kaliňáka a Matúša Šutaja Eštoka nebol. Obávam sa, že keď opadne šok a emócie, tak opäť zvíťazí politický pragmatizmus, ale veď k tomu sa dostaneme neskôr. Skúsim to ešte dopovedať. Samozrejme, ty máš pravdu v tom, že keď sa stane takáto udalosť, tak nikto nemôže prinútiť ministra vnútra a podpredsedu vlády a vlastne dlhodobého súputníka Roberta Fica, aby mlčali. Ani sa to nedá, ani nie som si úplne istý, či je to vlastne úplne žiaduce. Ale to nemajú byť jediné hlasy, ktoré zaznievajú. Vieš, mne ide nie ani tak o to, že oni hovorili, ale že tie štátne inštitúcie ostatné nehovorili. Že bolo absolútne vlastne také informačné vákuum, kde potom lietali informácie hociaké, alebo keď informovali títo členovia vlády, tak k tomu pridávali svoje rôzne politické odkazy. A to podľa mňa špecificky v tejto situácii, keď všetci hovoria, že treba sa upokojiť a zdržať sa rôznych útokov, aby sme nešponovali tú atmosféru spoločnosti, tak to vlastne dôveryhodne môžu vždy robiť len tie apolitické a neštátne inštitúcie. Vieš, lebo člen vlády z podstaty veci, keďže je odvodený od parlamentnej väčšiny, tak
časť spoločnosti ho považuje za takého svojho, časť spoločnosti za nie celkom svojho. Ako správne vravíš, nedá sa od toho odpárať ten ľudský aspekt. Proste oni majú nejakým spôsobom k tomu človeku blízko. Z toho potom plynú aj tie reakcie, ktoré sú možno ľudsky pochopiteľné, ale podľa mňa nie vhodné a správne na to fórum, kde sa podávajú kľúčové a zásadné informácie. Preto o tom majú informovať tí kľúčoví odborníci. Ja naozaj tomu nerozumiem celkom, prečo, ako sa to takto vyvinulo, či tam bol proste úplný chaos, ale včera sme mali mimoriadne zasadnutie v bratislavskej pivárni po tejto udalosti a jeden kamarát hovoril, že si čisto zo záujmu pustil, ako vyzerala komunikácia po tej streľbe na Univerzite Karlovej v Prahe. A hovoril, že to boli absolútne dva odlišné vesmíry. Naozaj tie české inštitúcie vecne, kultivovane, rýchle a pravidelne informovali o tom, čo sa stalo, čo polícia robí. Vyzeralo to proste profesionálne. Zatiaľ, čo u nás, to naozaj, že občas niekde niekto hodil nejaký šplech, lebo ho odchytili niekde novinári, alebo na Facebook niečo napísal, že tamten alebo onen má krvavé paprče. Popri tom do toho sa miešali aj akože naozajstné informácie na nejaké, napríklad na tej večernej tlačovej konferencii a k tomu samozrejme, a možno, že už k tomu môžeme prejsť, k takému širšiemu bloku o únikoch informácií, vieš, tie videá, ktoré sa šírili na sociálnych sieťach. Ja by som ešte chcel predsa k tejto veci, že rozumiem, o čom hovoríš, ale to vyplýva úplne logicky a automaticky práve zo spôsobu, akým táto garnitúra vykonáva moc. Čo majú čo rozprávať nejaké inštitúcie, ktoré sú len predĺžením politickej moci. Vieš, policajný prezident je ako... Formálne to samozrejme je nejaký nezávislý šéf polície, ale v skutočnosti je aj tebe úplne jasné, že ten si ani kávu neurobí bez politického zadania a povolenia, o čom má rozprávať. A to platí o všetkom. Navyše odborníci, o tomto sme sa rozprávali hneď po voľbách, že táto politická garnitúra sa nebude obklopovať odborníkmi, ktorí majú nejakú kompetenciu a nejakú znalosť. Bude sa obklopovať lojálnymi ľuďmi. Čím nižšie má niekto schopnosti, tým je na tej vysokej funkcii lojálnejší, pretože vie, že nemá nič iné ako svoju lojalitu. Čiže teda ten bude do roztrhania bude držať. A to je pre nich dôležité. Čiže tam podľa mňa objektívne ani nemá kto iný komunikovať ako práve politici. Ani by nezverili tú komunikáciu nikomu z týchto ľudí, pretože oni sami pochybujem, že Robert Kaliňák je starý skúsený politik. Vie, akými ľuďmi je momentálne obklopený. Pochybujem, že by im zveril, aby mu ráno urobili praženicu, než aby komunikovali nejakú vážnu krízu. Ja s tebou môžem aj súhlasiť, teraz to nejdem rozporovať, ale to nič nemení na tom, poprvé, a aké je to, o čom to svedčí, kam sme sa dopracovali pôsobením rôznych garnitúr a netreba to zamlčiavať, do veľkej miery pôsobením garnitúr pod vedením Smeru. A nič to nemení ani na tom, aký to má ďalej deštruktívny vplyv na tú spoločnosť. Podľa mňa je dôležité o tomto hovoriť, lebo bez toho sa to asi samo od seba nikdy nezmení. Ja neviem presne, že v ktorej fáze toto kleslo takto strašne hlboko, ale myslím si, že keď som sa díval na tú tlačovku, tak mi to vlastne pripomenulo, už sme o tu spomínali, vládnutie Igora Matoviča, vieš, keď on úplne na začiatku pandémie, buď v telke, alebo na Facebooku, alebo v rozhlase, keď práve bol, tak informoval, to bolo také obľúbené číslo dňa vtedy, že koľko bolo nových nákazených. Vieš, namiesto toho, aby to nejaká štátna inštitúcia, už neviem presne, kto by to mal byť, či hygiena, alebo zdravotníctvo, alebo bárskto, aby to proste pravidelne, prehľadne, niekde štruktúrovane zverejňoval. Nie, tak to proste premiér si povedal, že on chce byť každý deň hviezda o 10-12, keď to práve hovorí, lebo to všetkých zaujímalo, tak oni mu to nechali a robil to takto. Nejaký čas, kým to bolo dostatočne atraktívne. Čiže
Ja s tebou viem do veľkej miery súhlasiť, ale vravím, to nič nemení na tom, aké je to zlé vysvedčenie a ako pokračovanie tohto stavu ďalej škodí Slovensku. Už nerad sa budem opakovať, ale polovicu špinavej roboty za túto garnitúru už stihol vykonať Igor Matovič, podľa mňa. Áno, máš pravdu, už tam sa to kde si začalo, a nie že deformovať a stávať normou. Čiže teraz je na to veľmi jednoduché nadviazať. Nehovorím, že je to správne, len ma na tom vôbec nič neprekvapuje a neviem si predstaviť, že ako by to dokázalo v reálnej praxi fungovať momentálne na Slovensku iným spôsobom. A ani by mi nenapadlo obviňovať z toho, že by si to chcel prezentovať ako niečo správne. Ak by som sa voči niečomu vymedzil, nie som si istý, či tá predchádzajúca Matovičovsko-Hegerovská garnitúra odrobila až polovicu roboty v tomto segmente. Niečo podstatné urobili, ale to treba zase objektívne povedať, že pri všetkej snahe mali na to len toho, koľko, 3,5, asi 3 roky, povedzme. A ten smer síce možno nie je tak intenzívne, ale za to zanovito a dlhodobo na tom pracoval od roku 2006. Teraz vlastne, keď sme sa počas tejto debaty, mi napadla tlačovka o prípade Hedvigi Malinovej. Vieš, vtedy tiež Robert Fico bol na tlačovke, kde nemal čo robiť. Možno je také symptomatické, že vtedy ešte dovolil prezidentovi policajného zboru, aby tam bol s ním. Vieš, že mu tam robil garde pri Kaliňákovej vlastne politickej avantúre, lebo on naozaj z tohto incidentu spravil rídzu politiku. Teraz už ako keby sme sa dostali do stavu, že už tam tých policajtov ani nepustí. Vlastne asi v tomto čase, myslím si, že má polícia k tomu prvú tlačovku, čiže dovolujem, že dobre, 24 hodín po incidente, keď už to vlastne málo koho bude zaujímať, tak môžete niečo porozprávať a my za ten čas do tej verejnej komunikácie naznášame všetky možné svoje politické odkazy, ktoré chceme. No, tak toto sa im vlastne podarilo. To zasa mňa aj 240 dní po atentáte na Roberta Fica bude zaujímať, akým spôsobom unikli všetky tie veci, ktoré unikli a ktoré mohli uniknúť jedine od policajtov. Toto si... Okolnosti, otázka, ktorú práve exponenti Smeru veľmi často kládli v súvislosti s rôznymi inými kauzami. Aj my sme ju tu kládli. A úplne oprávnene. Len menej agresívne ako oni. To bez pochyby áno a menej výhražne. Možno viac výsmešne alebo zlomyselne, ale áno. To bola jedna z tých častí, čo som hovoril, že z čoho sme si tiež skladali nejakú mozaiku. Veď ešte chápem, že sme sa veľa dozvedali z tých prvých rýchlo sa objavivších videí. Mám na mysli, keď to niekto mobilom nakrúcal na mieste, alebo tak, to je proste taká doba, že tomu sa nedá zabrániť. Aby toto sa dostalo medzi ľudí skôr ako nejaké oficiálne vyjadrenia inštitúcií, veď to sa dá pochopiť. Ale potom predpokladám, že v prvom rade si narážal na video toho pravdepodobného útočníka. Možno, že to aj môžeme konštatovať. Naozaj je to zdokumentované dôkladne, že asi netreba hovoriť o podozrivom, ale o páchateľovi, ktorého niekde na chodbe, asi na policajnej stanici, Boh vie, kto spovedal. On tam proste niečo trúsil, očividne dezorientovaný, čo asi... Povedal by som, viem pochopiť, ale teda atentát som ešte na nikoho nespáchal a nechystám sa, ale to je nejakým spôsobom trauma asi aj pre toho človeka, ktorý to urobil. No a tam proste trúsil kadejaké vety a potom to unikne. Tiež nevieš, že kto to urobil, s akým úmyslom to urobil. Čo vieš povedať, že to sedí do toho príbehu alebo ladí to s tými farbami, ktoré časť toho najextrémnejšieho kontinua koaličného kresli. Čiže ja vo všeobecnosti sa snažím byť zdržanlivý po takýchto incidentoch a nekričať hneď o padaní hláv a podobne, ale toto je taký prvoradý škandál, že tu napríklad ani to... Vieš, často sme tu, aspoň ja, rozoberali to uniknúšie, v úvodzovkách uniknúšie video z chaty, ktoré uniklo a aj vzniklo so zjavnou politickou požiadavkou. Nazdávam sa, neviem to preukázať. No a toto, neviem, či vzniklo s tým
so politickou objednávkou, na základe politickej objednávky, ale ten únik už tak absolútne vyzerá. A toto v situácii, keď napríklad, a Matúš Šutaj je ešte to povedal, alebo Robert Kaliňák, možno že aj obaja, oni hovorili, že toto je útok na demokraciu. Vieš, tak mňa by zaujímalo, že čo sa teraz bude robiť, aby ten útok na demokraciu bol so všetkou primeranou vážnosťou vyšetrený, aby takto sa s ním nakladalo a aby sa nezneužíval na politické ciele, lebo mne sa zdá, že sa zneužíva a to, keď sa deje, tak v tej polícii proste nemôže zostať kameň na kameň. Nemal by. Mňa zaujal iný únik a to bolo, že veľmi krátko po tom čine Daniel Pumbic, slovenský nácek z londýnskej pivnice, zverejnil fotografiu občianskeho preukazu páchateľa, ktorú niekto drží v ruke a fotí evidentne na telefón, čiže to muselo byť, že policajt, ktorý ho zadržal, nikto sa k tomu občianskému preukazu nemohol dostať ako niekto z týchto ľudí. A neonacista, ktorý normálne, že hajluje otvorene, vyhráža sa kde komu, akurát dnes mi preposielali zase nejaký screenshot, kde vypisuje, že už som tu príliš dlho a treba s tým niečo robiť. Tak on to dostane od niekoho, nepoviem z polície, alebo neviem, ale z bezpečnostných zložiek nejakých ako prvý osobné údaje, kompletne fotografia občianskeho preukazu. No, toto je niečo, po čom by naozaj mali padať hlavy, ale zase nie na Slovensku, pretože prečo by padali hlavy, že nejaký neonacista má občiansky preukaz nejakého atentátnika, keď k tomu neonacistovi chodili na rozhovory, že absolútne, že špičky súčasnej vládnej moci. Trochu si mi to zobral z úst, lebo som chcel povedať, že pri tomto, ako si to opisoval, mi napadlo, že toto už je naozaj do nejakého iného žánru, ako je politická diskusia, alebo toto už je nejaká absurdná fraška, alebo tak, lebo na tej tlačovke dnes Matúš Šutaj Eštok, minister vnútra, rozprával napríklad, vyzýval asi prítomných, aby nedávali priestor konšpirátorom a podobne. Matúš Šutaj Eštok, vieš, ktorý... Vieš, prečo som si na to spomenul? Lebo on bol v tej debate s Danielom Kolárom, či ako sa to volá, Bombic. Ja som z toho vždycky pomýlený. Danny Kolár je jeho umelecké meno, čo tak zvláštne umelecké meno. Aha. Keby si nejaký že český neonacista dal, že je Jan Novák, vieš, že pseudonym, Boh vie, čo on tým sledoval, ale volá sa Daniel Bombic. Aha, dobre, tak on bol Daniela... Vychýrená postava naozaj, že tvrdej neonacistickej scény, ktorý sa tým ani veľmi netají, na ktorého je vydaný medzinárodný zatýkač, prebieha s ním stále extradičné konanie v Londýne. Čudujem sa, že sa vlastne nevrátil na Slovensko, lebo teraz sa tam už naozaj nemá úplne čoho báť napriek tým zatýkačom. Myslím si, že by ho po formálnom vypočutí prepustili na slobodu a možno by aj mohol robiť šéfredaktora spravodajstva v RTVS alebo niečo podobné. Predpokladám, že jeho čaká na Slovensku dobrá kariéra, ale každopádne je zvláštne, keď on dostane takýto dokument, ako že ho vôbec dostane, to je jedno, či prvý, druhý, tretí, piaty. Je vôbec neuveriteľné, že niečo také môže uniknúť, rovnako ako to video. A ja nechcem konšpirovať, že kto ho vypustil a z akého dôvodu. Môžeme konštatovať, že podľa mňa sa ešte v dejinách ľudstva nestalo, aby atentátnik, ktorý vystrelil niekoľkokrát na predsedu vlády ktorejkoľvek krajiny, mal všade vo verejnom priestore video, kde rozpráva o tom, že prečo to urobil niekde, že sedí na polici. K tomu človeku by sa nemal nikto ani dostať, podľa mňa. Nepovolaný, nepreverený. S previerkou naozaj na najvyšší stupeň utajenia. Veď ty v tom okamihu, keď ho zadržali, keď ho zbalili a niekam ho odvliekli, nie že v tej minúte, ale v najbližších mnohých niekoľkých hodinách, bez ohľadu na to, čo ti ten človek povie, ty stále nevieš, že aké to má skutočné pozadie
A podľa mňa atentát na predsedu vlády je, neviem, že či ešte existuje, že väčší prúšvih bezpečnostný v krajine, už mimo to takého potom, že vypukne vojna, alebo naozaj nejaký, že masívny teroristický útok. Ale ako v rovine politických atentátov prezident republiky, predseda parlamentu, predseda vlády, že absolútne najväčší prúšvih, aký môže byť. Už som predpokladal, že veľmi dlho budú preverovať každý detail, že či za tým nie je ešte niečo iné, a či tam nie sú ďalší potenciálni spolupáchatelia, či to naozaj bolo alebo nebolo organizované, či majú naozaj dočinenia so Samuelom Vlkom, alebo s niekým, kto sa bude za toho Samuela Vlka vydávať, aby kryl nejakých prípadných spolupáchateľov. Ja netvrdím, že je to tak, len polícia musí vždy pracovať so všetkými možnými predstaviteľnými variantami a vylúčovať ich rad radom. Až keď sú definitívne vylúčené, tak potom môže povedať, že toto platí, toto sme preukázali. Ale že rádovo v priebehu niekoľkých hodín, že fotka občianskeho preukazu, meno všade úplne otapetované Slovensko, hneď sa vedelo, kto to je. Mali rozhovor s páchateľom, niekde ako si sedí na lavičke. Toto podľa mňa, keby si povedal v ktorejkoľvek aj menej civilizovanej krajine na planéte, tak by ťa obvinili z toho, že si svetovaný alebo Boha pusto klameš. No neviem, čo k tomu dodať, lebo samozrejme úplne súhlasím, možno trochu, lebo keď si rozprával o tom, že v tej chvíli, keď sa to udialo, alebo krátko potom, ty naozaj nevieš, aké to má konotácie, či to je naozaj jeden človek, ktorý z veľmi zvláštnych osobných pohnútok sa rozhodol takto konať, alebo ide o nejakú širšiu ozbrojenú akciu alebo spravodajskú a tak ďalej. To úplne súhlasím, preto ja som napríklad konsternovane pozeral na video z toho samotného atentátu a čo sa dialo bezprostredne. Potom tam sa tá pozornosť logicky upriamovala na ochrankárov, ktorí odnášali predsedu vlády do auta. Ale tam, keď si všimneš, tam okolo, ako to bolo, tam bol ten hlúčik všelijakých penzistov, ktoré kričali vulgarizmy na toho človeka, ktorý ležal na zemi, ale tam sa inak, že normálne, že prechádzali ľudia, policajti v uniformách, bez, niekto tam ide okolo, telefonuje si, vieš, aby som si predstavoval, že naozaj v takej situácii tam vybehne proste komando, všetkých nejak zadrží, spacifikuje na mieste, okamžite konáš, lebo ty nevieš, či ten človek tam má napríklad nejakých komplicov, hoci naozaj v tej chvíli nevieš, takže robíš všetko, ako keby si predpokladal, že tam vtrhlo komando Hamasu, hej, aby som to povedal v takom aktuálnom kontexte. Tam nie, toto my sme proste na Slovensku, ja no tak vystrelilo, to je akože dosť blbé, hej, všetci samozrejme sa usilujú to zachrániť v tej chvíli, ale tie ďalšie kroky vo vzťahu k verejnosti, okoliu a potom presne napríklad na polícii, to už ako keby takéto tradičné slovenské s prstom nose, však my sme tu medzi sebou, tak čo by sme si, kedy by sme si, kto to kedy videl, aby tu pôsobila nejaká širšia spravodajská alebo kriminálna inštitúcia je príliš, organizácia alebo niečo podobné. Čiže ja som na to pozeral fakt konsternovane, nechápavo. A toto je tiež jeden z asi z tisíca dôvodov. Ani nie, že dôvodov, ale ilustruje to, v akom stave je kompletne celý slovenský štát, pretože tu sa rozprávaš, vieš, môžeš mať aj nerád Roberta Fica, mnoho ľudí ho má nerado, ale dá sa predpokladať, že on sám seba má rád v zmysle túžby po zachovaní svojej existencie, blahobytu a podobne. Veď aj vyvinul dostatočne veľké úsilie, aby sa vrátil k moci. Ale ani on, ktorý toto si chce, tak ktorý si chce zachrániť život a pohodlie, tak nie je schopný naozaj na tej najvyššej špičke, na tej úplnej špičke pyramídy zabezpečiť ochranu svojej vlastnej osoby, aby tam boli profesionáli a aby postupovali profesionálne v tejto jednej konkrétnej veci. No, tam by som oddelil hlavne prácu Úradu na ochranu ústavných činiteľov od práce zvyšku policajného zboru. A teraz nesnažíme sa byť experti na všetko, lebo bezpečnosť je naozaj veľmi špecifická oblasť, o ktorej aj my dvaja dohromady vieme tak málo, že by sme o nej veľa mudrovať nemali. Máš pravdu, budeme opatrní. Ale
Žiadna ochránka na svete nedokáže ochrániť chránenú osobu, pokiaľ sa samotná chránená osoba vystavuje riziku. Nemyslím si, že práve premiérová ochránka niečo pokazila v tomto prípade. V konečnosti zachránili mu život napriek tomu, čo sa stalo. A to, môže to znieť ako samozrejmosť, ale naozaj nie je. Nástrelné poranenie sa zomiera veľmi často. Čiže zrejme mu poskytli kvalifikovane nejakú núdzovú prvú pomoc, veľmi rýchlo ho dostali do lekárov, zasiahli okamžite, no jednoducho, keď niekto na niekoho vystrelí, že je od neho na centimetr, zázrak, že ho netrafil horším spôsobom. A nepredstaviť, akože nie je v ľudských silách reagovať rýchlejšie a efektívnejšie. Jednoducho, keď si ten predseda vlády povie, že on si pôjde potriasať ruky s nejakým davom občanov, o ktorých vie, že oni nie sú preverení, že neprechádzali žiadnym detekčným rámom, tak s tým ty nevieš ako ochránkár urobiť absolútne nič, iba trpneš, že či sa niečo stane alebo nestane. Samozrejme, už potom samotná práca polície následne, aj mňa prekvapilo, že okamžite tam neuzatvorili celý ten širší priestor hermeticky a nezačali preverovať každú jednu osobu, ktorá tam bola v tom okamihu. A tým nehovorím, že teraz mali každého niekde priviazať o stoličku a mlátiť ho gumenou hadicou, aby povedal, čo vie, ale že minimálne si vezmem od tých občanov osobné údaje, aby som si ich mohol neskôr zavolať. Alebo keď mi niekde v niečom vyskočia, aby som si toto vedel dať neskôr do nejakých súvislostí. Toto sa zrejme neudialo. A potom je tu taký fenomén, že Slováci sa neboja zbraní, pretože na ne nie sú zvyknutí. Keby v Spojených štátoch niekto takto vystrelil, tak v zlomku sekundy ležia na zemi úplne všetci, ktorí na tom námestí alebo niekde v tom priestore sú. Na Slovensku ľudia neberú zbrane vážne, pretože majú pocit, že to je iba vo filmoch, že ich sa to netýka. Oni sú schopní si vyťahnuť mobily a točiť si to, keď niekto pobehuje niekde a máva so zbraňou v ruke, namiesto toho, aby utekali preč. Nemajú pred tým rešpekt. Práve preto, lebo u nás sa doteraz takéto veci nediali. A rozumiem bežným občanom, že jednoducho to je ako zvieratá, ktoré nie sú plaché, máš ten jeden typ, ktoré už prichádzali tak veľa do styku s ľuďmi, že už stratili plachosť, ale potom máš ten druhý, ktoré nikdy nestretli človeka, čiže sa ho ešte neboja, ešte sa ho nenaučili báť. Tak Slováci sú ten typ zvieratka, že ešte nevideli zbraň, čiže sa jej úplne neboja. A tomu rozumiem. Čomu nerozumiem, je celý bezpečnostný aparát štátu, ktorý predsa s touto situáciou nie je konfrontovaný prvýkrát. A prvýkrát sa stalo, že to niekto dokonal, ale spomeňme si, že Magor, ktorý strieľal pred teplárňou, chcel najprv strieľať na Eduarda Hegera. A pomerne dlho postával pred jeho bytovkou, len sa ho nedočkal, tak teda si šiel zastrieľať do teplárne. Ale táto situácia vlastne z pohľadu bezpečnosti na úrovni štátu nebola nová. A napriek tomu všetkých zaskočila, ako keby bola úplne nová. Lebo dovtedy, kým najzávažnejší atentát na Slovensku bol, keď na Štefana Harabina takmer spadla lampa kdesi, a to bol že naozaj že vážny atentát na ňoho, a to bol že najzávažnejší politický atentát, tak dovtedy by som tomu rozumel. Ale potom, čo tu bol naozaj nejaký mladý akceleracionista, typický osamelý vlk, ktorý naozaj dvoch ľudí zavraždil, jednu osobu ťažko zranil a chcel strieľať na toho premiéra, objektívne čakal tam na ňu, len sa nedočkal. A napriek tomu sa nikto nespamätal a nezačal aspoň hypoteticky študovať, že aké my tu vôbec máme protokoly na tieto situácie, ako máme vycvičených ľudí, aké robíme preventívne opatrenia, na aké situácie sme pripravení, na aké nie. Toto sa zjavne nestalo vôbec. A to sú tie situácie, v ktorých odstupujú ministri vnútra a šéfovia spravodajských služieb, nie preto, že oni za to osobne môžu, ale preto, lebo
toto je presne tá vec, za ktorú nesú politickú zodpovednosť. Takže vykoľaj sa vlak, je tam 150 mŕtvych, odstupuje minister dopravy, keď s tým nemá nič spoločné. Ani tomu nemohol ľudsky zabrániť. Toto je úplne tá istá situácia. Podľa mňa dokonca ešte oveľa vážnejšie. Začnem od začiatku, keď si hovoril vlastne s nejakým pochopením o tom, ako sa to volá, niečo na ochranu ústavných činiteľov, útvar? Na ochranu ústavných činiteľov. Ja samozrejme to zo svojho pohľadu neviem posúdiť vôbec ich činnosť, ale teda medzičasom sa objavilo aj všelijaké pojednania, či už v domácich alebo zahraničných médiách, kde ľudia, ktorí tomu aj rozumejú, pomenovali rôzne typy zlyhaní na rôznych úrovniach činnosti tej ochranky. Pravím, ja o tom príliš veľa neviem, ale ešte som sa o tom aj rozprával s jedným človekom, ktorý sa veľmi intenzívne pohyboval medzi veľmi vysokými ústavnými činiteľmi a teda intenzívne dochádzal do styku aj s prácou ochranky, ktorý tiež veľmi krútil hlavou nad tým, že akých ľudí si tam Robert Fico nechal zavolať, lebo môžeme predpokladať, že on proste nedôveroval tým, čo tam boli predtým, ktorí chránili z jeho pohľadu takých gaunerov a nedôveryhodné osoby ako Igor Matovič alebo Ľudovít Ódor alebo Eduard Heger. Takže toto podľa interpretácie týchto ľudí môže súvisieť s tým, čo oni považujú za zlyhanie. Opäť vravím, ja to samozrejme nemám ako posúdiť, ani by mi nikto neuveril, keby som tvrdil, že sa pohybujem medzi ochrankármi, ale proste z tohto som to vyinterpretoval. No a potom s tou druhou časťou, tam už v podstate ani nemôžem viacej súhlasiť, lebo presne tak, my sme tu za 2 roky mali vlastne 2 pokusy o atentát na predsedu vlády. Pri jednom z nich aj zomreli 2 ľudia. Teraz bol jeden veľmi vážne zranený asi pred mesiacom, veď Robert Fico úplne vážne, aspoň sa tváril, že vážne, to ja mu do hlavy nevidím, hovoril o tom, že tu hrozí útok na niektorého z členov vlády a vysokých ústavných činiteľov. Ja neviem, do akej miery môže ochrankár zasiahnuť a zabrániť v podstate tej chránenej osobe niekam ísť, alebo sa aspoň postaviť okolo neho, aby sa tam nešpacíroval len takým spôsobom, ale proste tu boli indície a nikto ich vôbec nejako nebral vážne. A opäť sa vrátim teda k tým slovám, že toto je útok na demokraciu, ale v tom prípade to samozrejme bol útok na demokraciu aj predtým. Tu sa proste intenzívne rozožiera naše demokratické štátne zriadenie a ja vôbec nemám pocit, že tí ľudia, ktorí sú pri moci, by na tom chceli nejakým spôsobom pracovať. Či už tej verbálnej rovine, lebo sme to rozoberali, že časť koalície ako keby tie slová o tom, že treba upokojiť atmosféru v spoločnosti, lebo to tiež rozožiera ten spoločenský systém, ako keby to časť tej koalície aj myslela vážne a tá druhá ako keby nad tým síce to povie, áno, že máme sa upokojiť, ale hneď pracuje na ďalšej polarizácii a hecovaní. Tak ja neviem, že či oni si to tam vôbec utriedili, či to chcú niečo robiť na tej, vravím, tej rečníckej a spoločenskej úrovni a potom v druhom slede na tej hmatateľnej bezpečnostnej infraštruktúre, lebo keď naozaj tu navidíš, a to aj pri tom Eduardovi Hegerovi vlastne bolo vidno, že on tam mal ochranku a vlastne sa nedočkal, ale ten útočník, ale prišiel si tam, odišiel a keby nebol zavraždil tých 2 ľudí v teplárni, tak by po ňom neštekol pes. Takže my ani teraz nevieme, že čo sa vlastne teraz deje, koľký, akí ľudia, kde sa pohybujú a oni si vlastne ešte teraz potľapkávajú sa po pleciach. Denisa Saková to bagatelizuje. No tak možno, že zlyhali, ale tak viete, no tak to je v zlomku sekundy sa musíte rozhodnúť a to aj keď si 1000-krát natrénujete. Toto je tvoja práca, toto ty musíš vedieť. Vieš, že tam nie je akože debata, však môžeš niekedy niekto zlyhať samozrejme, ale proste len tak nad tým myknúť plecom, že no a tak stalo sa, no sme na Slovensku, nikto nie je dokonalý. Vieš, preto je na ceruske guma. Takto, ja som naozaj, toto nie je oblasť, v ktorej by som sa cítil kompetentný mudrovať, len tiež som sa občas pohyboval medzi ľuďmi, ktorí s týmito vecami aj my tomu aj profesionálne pracovali. A spomínam si na jednu podľa mňa dôležitú vec, ktorú mi kedysi vysvetľovali, že
tá fyzická ochrana, ktorá je tam s ústavným činiteľom, to je naozaj taká tá viditeľná špička ľadovca. Ale reálna, naozaj dôležitá práca, ktorá zachráňuje, že je práve tá operatívna činnosť, ktorá ten priestor zabezpečuje dopredu. Že ty ani nepripustíš, aby sa chránená osoba dostala do potenciálne nebezpečnej situácie. Jednoducho to nedovolíš, lebo máš všetko dopredu preverené veľmi detailne a vieš, čo sa tam deje. A vieš, kedy mi toto prvýkrát vysvetľovali? Keď sa Mikuláš Černák strkal na svahu, na vleku, a takže akurát pri Mikulášovi Zurindovi. A vtedy sa ma niekto opýtal, že ako je možné, že predseda vlády sa stretne na svahu s Mikulášom Černákom, čo robila ochránka. V okamihu, keď zistili, že sa tam Mikuláš Černák lyžuje, mali jednoducho premiérovi povedať, že pán premiér, vy si dnes nezaližujete. A ak by som niekde hľadal zlyhanie, tak práve na týchto miestach. To sa s tým samozrejme vôbec nejako nevylučuje. Je zrejmé, že tam tiež došlo k zlyhaniu. Proste celé toto takto, aby som... Ja nejakej... Už keď predbieha streľba z bezprostrednej blízkosti, naozaj už s tým ty veľa neurobíš. Na tom videu nie je úplne vidieť, že aký bol ten útočník rýchly, že či tá ochránka aspoň hypoteticky mala čas zareagovať na to, keď prvýkrát zaregistrovala nejaký netypický pohyb alebo zbraň. Toto nech naozaj hodnotia odborníci, ktorí sa v tomto vyznajú. Netuším, ani to naozaj nevidieť úplne na tom videu. Ale ak tam niečo zlyhalo, tak to je presne celá tá operatíva, celá tá spravodajská činnosť, ktorá jednoducho nepustí predsedu vlády do potenciálne nebezpečnej situácie. Vravím, aj k tomuto som čítal vyjadrenia. Súhlasím, že na tom videu toho veľa vidieť nie, ale tí ľudia, ktorých nemám dôvod spochybňovať, ktorí sa k tomu vyjadrovali v médiách, tak oni v podstate sa zhodovali na tom naprvu všetci, že to sa proste nemôže, že keď už aj vystrelí, dobre, presne ako vraví, že keď sa niečo zanedbá v tej operatívnej činnosti, alebo sa tam proste ten človek nejak dostane, že tomu sa nedá celkom úplne zabrániť, ale aby sa dostal k druhému, tretiemu, štvrtému a piatému výstrelu, všetky vlastne smerujúcim na tú chránenú osobu, tak to hovoria, že to je niečo, že vlastne sci-fi, že to je absolútne zlyhanie tej ochranky, ale to len citujem druhých, samozrejme. To asi nedovolím, ale čo mi napadlo, keď si rozprával o tom, že keď si sa rozprával s ľuďmi z ochraniek, že som si uvedomil, že vlastne občas aj ja dochádzam do styku s ochránkami, ale to vtedy nie je, že ja som chránená osoba, ale proste občas sa vyskytneš na spoločenských a iných podujatiach, kde sú vysokí ústavní činitelia a s niektorými ty sa nejak poznáš, takže napríklad sa mám stretnú pohľady a idete si pohovoriť a nie raz sa mi stalo, že som vlastne narazil do takej steny, lebo proste ten ochránkár sa tam predo mňa postavil v tom okamihu a až keď chránená osoba dala kolektívu najavo, že to je v poriadku, s touto osobou sa chcem rozprávať, tak ma pripustila k nej bližšie. Čiže moja skúsenosť je takáto, že nie je, a to sa naozaj v prostredí, kde tí ochránkári, oni vedia, že aký je to kolektív ľudí, treba, že sú to novinári a podobne. Ale ani tam vlastne nie je jednoduché dostať sa takto do toho kontaktu. No ale toto len asi na okraj nejaké svoje anekdotické príhody a skúsenosti. Každopádne, keď zlyhávajú policajné zložky v takomto rozsahu a pri tak závažnej situácii, tak ja mám vždy... Ja som teda naozaj presvedčený o tom, že to nie je úplne chyba tých jednotlivých policajtov, ktorí sa ocitli na mieste činu, lebo jednoducho to tak, že matematická štatistika nepustí, hej, že keď máš niekde 20 policajtov, no tak tam nemáš, že 20 neschopných trpákov, ktorí nevedia trafiť do dverí. To znamená, že nie sú správne vycvičení, nie sú správne vyškolení, nie sú správne pripravení, nemajú vytvorené správne podmienky a nie sú správne zorganizovaní. A to je problém ľudí, ktorí ten rezort organizujú, nie tých ľudí, ktorí sú vo výkone. Opäť absolútne. Keď ti v automobilke začnú na miesto aut chrliť šiacie stroje, tak to pravdepodobne nezbabrali tí ľudia pri páse. Opäť absolútna zhoda, ale keby som niečo dodal, tak to, že môže sa stať, že tam tých 20 trpákov aj je,
teoreticky, ale tých 20 trpákov tam niekto poslal a potom ich tam aj nechal. Vieš to, ako keď sme sa rozprávali, možno je to nie najpodarenejšia analogia, ale taká mi napadla, dávnejšie, ako sa volal náš nádejný člen dvora auditorov, Martin Klus. Vieš, ja by som aj vedel pochopiť, že ty máš nejaké zatmenie mysle, nejaká túžba po, poviem to pekne, osobnej realizácii ťa volá, aby si išiel kandidovať na dvor auditorov, ale preto sú tam rôzne brzdy, ktoré tomu majú zabrániť. Preto je tam napríklad minister financií, ktorý ťa navrhuje, alebo toto schvaľuje vláda. Čiže toto nebola vlastne chyba Martina Klusa, že sa tam hrabal, to bola chyba Eduarda Hegera, že mu to politicky posvetil a umožnil mu ísť sa tam hen tak znemožniť a vlastne zahambiť celú krajinu. Tak aj v tomto prípade, bez ohľadu na to, z akých dôvodov a ako veľmi pochybili tie bezpečnostné zložky na rôznych stupňoch ochrany, kľúčové je, že to tolerovalo ich vedenie a potom ich vedenie a potom samozrejme najvyššie politické a bezpečnostné vedenie. Čiže tu podľa mňa nie je príliš o čom rozmýšľať a že u ktorých osôb vyvodiť zodpovednosť. Napríklad tak možno, že ináč preto aj, a to sa dostávam potom už k takému ďalšiemu a možno, že už aj poslednému bloku, že možno aj preto ten Matúš Šutaj Eštok podľa mňa reaguje hrubo neprimerane a školí tam redaktorky z BBC, aby si získavali údaje a vyčíta novinárom, že negatívne informujú o činnosti vlády, lebo asi si to predstavuje tak, že novinári budú o každej vláde vždy informovať v pozitívnom svetle, lebo veď občania nie sú sprostí, tak by si asi nezvolili inú ako dobrú a osožnú vládu, alebo neviem, ako si to predstavuje, alebo že nebudú potom predmetom ostrej kritiky a výsmechu, čo proste tak vždycky musí byť a nemôže to byť inak. To má ešte veľmi ďaleko, lebo oni sa to potom snažia prezentovať ako šírenie nenávisti a podobne, čo akože vyústilo do tohto, čo je úplný nezmysel. No, vravím, možno, že on preto takýmto neprimeraným spôsobom reaguje, lebo veď ak má trošku intelektu, tak chápe, že tu sa pýta vyvodenie politickej zodpovednosti voči jeho osobe. A to v čase, keď on naopak očakával veľký mocenský a politický vzostup. Čo sa dostávame teda akože k tomu bloku, že ďalšieho politického vývoja a čo to môže znamenať táto udalosť pre konanie rôznych aktérov? Ja sa obávam, že najvyššou kvalifikáciou Matúša Šutaja Eštoka je práve jeho lojalita. A ďalej to už ani nie je dôvod rozoberať, ako vám súhlasím. On teraz bude veľmi krčovito hľadať akýchkoľvek vinníkov všetkých zlyhaní, ktorí nie sú on. A bude to veľmi ťažká práca. Rozmýšľam nad tým, že či nezávidím ju. Vieš, či bude hľadať vinníkov, lebo keď hľadáš vinníkov, tak to napríklad to už tak implikuje, že keď sa niekto niečím previnil, tak by za to mal niesť zodpovednosť. Čo podľa mňa by bol veľmi nebezpečný precedens pre túto vládu, lebo kedysi to Robert Fico aj nejako robieval. On síce nehovoril, že by niekto pochybil, vždycky to bolo tak, že odchádzajú z vlastnej vôle a pre neprimeraný nátlak médií, aby chránili rodinu a tak. Ale Robert Fico napríklad ministrov a všelijakých ľudí odvolával alebo presvedčil ich, aby sami odstúpili a podobne. Ale podľa mňa, my sme dneska už vo fáze, kedy si oni povedali, že tento prístup sa vôbec neosvedčil. Ľudia si to aj tak vôbec nevážili a potom si zvolili ešte úplne inú vládu. Čiže rozmýšľam, či oni nepôjdu tou cestou, že už sa proste nebude u tých tzv. Našich ľudí, to znamená v ich politických kruhoch a širšom okolí, nevyvodzovať vôbec žiadna zodpovednosť. Ja som naozaj veľmi zvedavý. Zdá sa mi, že policajná inšpekcia už aj dokonca oznámila, neviem, či obvinenie alebo trestné stíhanie pre zanedbanie povinnosti alebo nie, niečo také, marenie úradnej povinnosti. Nie. Ježiš, toto je hanba. Neviem si spomenúť. Ale proste, že tí ochrankári si neplnili riadnym spôsobom svoju činnosť, svoje povinnosti. Myslím si, že to je veľmi krkolomá interpretácia.
toto by si na nich mohol našiť, keby oni niekde sedeli na pive, ožratí a kašľali by. Už viem, zneužite právomoci to bolo, zneužite právomoci. Ja som tiež preto tak nadvihol obočie. To tam neviem objaviť nijak, ale veď dobre. Myslím si, že teraz v tých emóciách ešte budeme počuť všakovaké bizarnosti. Ale chcel som povedať, že do bodky by si mal vlastne pravdu, že naozaj táto garnitúra nebude vyvodzovať zodpovednosť za nejaké zlyhania urobené v dobrej viere, čiže za zlyhania z hlúposti alebo neschopnosti. Lebo veď ona, naozaj, ona potrebuje tých lojálnych. Obzvlášť schopní ľudia nemajú dôvod byť lojálni úplne že do toho strhania, že aj za cenu vzdania sa svojej osobnej integrity, lebo tí majú vždy na výber. Z tohto nového pravidla, že nebudeme vyvodzovať zodpovednosť za chyby, ale podľa mňa určite existuje jedna veľmi zjavná výnimka, a to keď niečou neschopnosťou utrpí vládca takú škodu ako Robert Fico pri atentáte. Vieš, že naozaj, keď už ohrozia tvoj život, tak potom už podľa mňa jedného dňa príde, že nejakú tú zodpovednosť. Môžeš zbabrať všetko, ale nemôžeš poškodiť priamo šéfa. To môže ohroziť jeho život. Ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne, veď niečo sa dozvieme z toho vyšetrovania, že či sa Robert Fico na niekoho napríklad bude hnevať, vie, že či to bude toto rozhodnutie vyvodiť zodpovednosť sa odvíjať od jeho presvedčenia a nálad, že napríklad sa bude hnevať na Matúša Šutaja Eštoka a pôjdu bokom všetky možné lojality a politické záujmy a podobne. Proste si povie, že toto je tá hranica, kde nie. Alebo si treba spovie, že to je z časti asi jeho vina, lebo tých ochrankárov v podstate si on tam vybral sám. Toto sú ľudia, ktorým on osobne dôveruje. Ale zase, vieš, človek nie je úplne racionálny v týchto veciach a oveľa radšej ukazuje na niekoho iného ako sám na seba. No a potom presne, či nepreváži jednoducho ten prostý fakt, že sa to zodpovednosť nevyvodzuje, alebo keď na akej úrovni, vieš, či to budú nejakí tí jednotliví ochrankári. Podľa mňa, ale zase tam bude presne nejaký typ vďaky, alebo ako vravíš, oni mu zachránili život v podstate. Sa dotkli doslova jeho krvi. Vieš, že tam môže vznikať nejaký typ puta, keď spolu zažiješ takú traumatickú situáciu. Ale to už asi ideme veľmi do nejakej psychologizácie tých udalostí. V podstate sme sa zhodli na tom, že sú tam možné rôzne alternatívy vývoja. Že budú trestať, alebo nie, a ešte sa môžu rozhodnúť na akej úrovni. V zásade je mi úplne jedno, že akým spôsobom sa budú trestať príslušníci Verchušky medzi sebou. Fakt, ako netrápi ma to v tomto okamihu, ani najmenej. Ide skôr o to, akým spôsobom sa bude vyvíjať vôbec politika na Slovensku ďalej, lebo veď bez ohľadu na to, čo sa stalo, a opakujeme to tu týždeň čo týždeň, Robert Fico sa pustil do inštalovania nejakej formy autoritárskeho režimu. A ja si myslím, že po tomto atentáte má licenciu na čokoľvek, čo si zmyslí robiť. A som si úplne istý, že takáto traumatická skúsenosť každého zmení nejakým spôsobom. A my absolútne neviem, akým spôsobom zmení Roberta Fica, a hlavne od neho bude závisieť, ako sa bude ďalej vyvíjať osud Slovenska. Lebo jedna z možností je, že si po tejto traumatickej skúsenosti povie, že táto cesta naozaj nevedie, že toto je cesta do pekla, a pokusí sa vymyslieť nejaké kompromisné riešenie, s ktorým asi nikto nebude úplne spokojný, ale každý s ním bude schopný nejakým spôsobom žiť. Alebo si povie, že toto sa mi už nikdy nesmie stať, a utiahne skrutky takým spôsobom, že sa to už naozaj nikdy nebude môcť zopakovať, lebo existuje jedna forma štátu, v ktorom sa tieto veci nestávajú, a to je policajný štát. Rozmýšľam, odkiaľ začať. Ja do veľkej miery súhlasím. Tá
ten fenomén osobnej skúsenosti a tej premeny po traume, alebo že to na človeku nechá nejaký vplyv. O tom sme sa rozprávali aj včera s kamošmi a tiež sme sa na tom všetci zhodli, že toto sa na tebe musí nejakým spôsobom podpísať. Akurát presne sme sa zhodli aj na tom, že nevieš ako. Že ten človek si z toho môže odniesť hocičo, môže to byť ako keby niečo také, že zmierlivé, vie, že na tebou zasvietí ten výkričník a ty sa spamätáš, alebo presne naopak, ako vravíš. Ale aj keď sme pri tom čiernejšom scenári, ty si ho nazval uťahovaním skrutiek a budovaním policajného štátu, na to tiež potrebuješ nejaký typ vlastne ľudí a kompetencií a tak ďalej, čo je v podstate vec, ktorá ma pri tejto vláde aj desí a na druhej strane aj teší, že oni vlastne pri tej svojej zlovôli sú ešte aj dosť málo schopní. Vieš, o tom sme sa vlastne rozprávali predtým, že pozri, akú bezpečnostnú štruktúru oni vybudovali okolo seba. Vieš, tak teraz, keď to oni pôjdu budovať akože tisíckrát väčšie a dôraznejšie, tak mám vážne pochybnosti o tom, že by sa im to ešte aj podarilo. Ale vravím, aj nevieme vlastne, že oni ako budú reagovať. A takéto veci, lebo ty si to potom dopovedal, že to sa nedeje v policajných štátoch. Predtým, keď si to chcel dopovedať, ja som chcel povedať, že tomu sa vlastne nedá, ale že nikdy vlastne úplne zabrániť. Ale to je nejaká výnimka. Naozaj panovníci napríklad Sovietskeho zväzu netrpeli týmto typom atentátov v Severnej Kórei podobne nie. Ale to už sú naozaj veľmi vyhrotené totality, čo aj vyžaduje dlhodobé a intenzívne úsilie sa tam dopracovať, že možno, keď je Robert Fico racionálny človek, tak a to do veľkej miery je, akurát tu na vplývajú iracionálne, emocionálne faktory, že keď je racionálny človek, tak usúdi, že kým tu nevybuduje Severnú Kóreu a túto, ale že zasa fakt nevybuduje, tak sa tomuto nedá úplne zabrániť a on tým ďalším hecovaním spoločnosti, rozmýšľam, ako to povedať, aby to neznelo neprimerane v tejto situácii, si vytvára rizika, tak toto poviem. Vytvára rizika každý jeden politik, ktorý týmto spôsobom bičuje vášne na oboch stranách barikády a vytvára ich úplne pre všetkých. To je to, čo možno si to teraz niektorí uvedomia, že keď dobre zahodený bumerang netrafí, na čo si mieril, tak sa ti môže nepekne vrátiť a trafiť ťa do vlastnej lebene. A to teraz naozaj tým nemyslím Roberta Fica. Čím nechcem povedať, že on nikdy netrúsil nenávistné reči, ale v konečnom dôsledku on v tejto disciplíne ešte stále nie je úplným lídrom. Možno, že to teraz podochádza kdekomu, že toto je taký tiež obojsečný meč, že môže rúbať na jednu aj na druhú stranu. Uvidíme, koľko si to uvedomia. Som chcel pripomenúť, že v bezpečnostnej sfére, keď máš neschopných a nekompetentných ľudí, ktorými chceš uťahovať skrutky, tak ono, ich zlyhania môžu ísť dvoma smermi. Jeden je ten, ktorý sme teraz vlastne aj videli, že niečo podcenia a že unikne im niekto, kto im uniknúť nemal. Ale potom sa dá zlyhávať aj na opačnú stranu. Že jednoducho pozatváraš aj obrovské hromady ľudí, ktorí boli úplne nevinní, alebo dokonca mohli byť aj tvoji fanúšikovia a mohli ťa mať radi. A je ti to jedno, lebo radšej nech trpí 100 nevinných, ako keby ti mal jeden vinný uniknúť. Toto je veľmi ľahko realizovateľné. Ja sa obávam, že ale to naozaj nechcem veštiť z kryštálovej gule, lebo to blbosť naozaj nevieme a myslím si, že určujúci bude Robert Fico v tom, akým smerom sa toto vyberie, ale keby sme brali zvyšok súčasnej vrchušky, tak veľmi rýchle len čo opadne prvotný šok a emócie, podľa mňa u nich zvíťazí politický pragmatizmus a túto šialenú udalosť budú brať ako licenciu na všetko a na čokoľvek. Že teraz si môžu robiť, čo len chcú a nikto im nebude klásť odpor.
Mňa inak veľmi prekvapila reakcia opozície, teda špeciálne progresívneho Slovenska, ktorí oznámili, že oni teda končia až do odvolania akékoľvek politické aktivity a kampane pred eurovoľbami. Výborné. Ale naozaj, politicky brilantné. Neviem, prečo vlastne nezložia mandáty a neodídu robiť niečo užitočné. Tak to, ja som toto vyjadrenie nezachytil. Nehovorím, že by tak nezaznelo, len neviem. Ja som zachytil to, že oni zrušili ten stredajší protest a ďalej som, myslím si, že tie vyjadrenia nepočul, takže neviem to teraz z fleku sa k tomu vyjadriť. Ja som sústredene počúval Michala Šimečku, pretože som bol v Prahe ešte včera v štúdiu Prímy mudrovať k tejto veci. A tam nám to priamo strihli z tej tlačovky, čiže som naozaj sústredene počúval, čo ten Michal Šimečka hovorí. A on tam, tuším, neviem, či je doslova, že na neurčitý čas až do odvolania, že zmrazujú všetky politické aktivity, áno, aj tie plánované zhromaždenia, ale že teda, že aj kampane. A to ma teda fakt zarazilo, že toto mi už úplne zmysel nedalo. Ty presne môžeš viesť kampaň takým spôsobom, že tam jednoducho nemáš ako prísť do nejakého etického konfliktu s tým, čo sa stalo. Stačí neviesť agresívnym spôsobom, to je celé. Môžeš hovoriť o tom, aký si ty dobrý, nemusíš hovoriť o tom, aký sú ostatní zlí. Podľa mňa tam je to dôležité. Úplne vyprázdniť politickú arénu, ako sorry, potom akože na čo sú v politike? Podľa mňa tam je kľúčové to slovné spojenie na neurčito. My keď povieme na neurčito, tak zvyčajne tým myslíme, že na 27 rokov dopredu. Podľa mňa toto je ten prípad, keď to volíš tie slova, pretože ty nevieš teraz, že či jeden deň, alebo dva, alebo tri. Hovoríš, že zatiaľ to, neviem, či úplne rušíme, alebo utlmujeme. Vieš, aj parlament si dal prestávku, tuším, do utorka. Proste je teraz veľmi rozjatrená situácia, to znamená, že ty teraz prestávaš niečo robiť a nevieš, ako dlho to bude trvať, ale to neznamená, že to hovoríš, že to bude, že dlhodobo. Ty hovoríš, že nevieme, kedy presne to zastavíme, tak teda zastavíme to zastavenie, čiže vrátime sa k nejakej kampaňovej politickej činnosti, veď oni asi politickú činnosť budú vykonávať a naďalej oni asi, predpokladám, mali na mysli takéto kampaňové politikárčenie, tak podľa mňa oni tým chceli povedať, že na 3,5 dňa, kým sa všetci trošku nespamätáme a nebudeme schopní sa znova normálne rozprávať. Aspoň predpokladám, veď ono dovolie by, eurovolie by ešte koľko? 2-3 týždne? Čiže tam, no veď to, že do nie je to dlho, to súhlasím. Nie je veľa času. Jo, ale tie 2-3 dní. A čo toto urobí s eurovoľbami? K tomu som sa išiel dostať. Hovorím, predpokladám, že to budú nejaké 2-3 dni, čiže toto by som ich za toto nehanil. Dajú sa haniť za všeličo iné, inokedy. Ale veď vieš, že moja obľúbená disciplína sú volebné kurzy a progresívne Slovensko bolo naozaj veľkým favoritom, výrazne väčším ako Peter Pellegrini pred prezidentskými voľbami. Ja to bol tam kurz, tuším, okolo 1,23 a nie som na seba pyšný, ale v kontexte toho včerajšieho atentátu mi napadlo, že toto vlastne môže mať také tie veľmi pragmatické politické dôsledky, napríklad aj vo voľbách, lebo tá obeť je občanom nejakým spôsobom sympatická. Tak som sa tam schválne pozrel a naozaj, že progresívne Slovensko síce zostalo favoritom, ale ten kurz už je výrazne vyšší, čiže už tí bookmakeri vlastne to vidia tak alternatívne so Smerom a PS. A aj som zaváhal, že či vlastne ten Smer by nebola zaujímavá stávka, lebo toto naozaj to bude aktivizovať občanov a nevieme v akej miere aj do voličského správania, ale je to úplne pokojne možné, ak to Smer dobre zahrá. A to nemyslím teraz nejako pejoratívne, to je proste objektívna skutočnosť, že sa toto stalo a ty ako politik musíš na to nejako reagovať a nejako sa správať. OK, možno máš pravdu, možno, že som zle pochopil výrok Michala Šimečku, mne to
ktorý vybilo instantné poistky, aj keď som to tam netematizoval, zase českú verejnosť, slovenská politika v takomto rozlíšení úplne nezaujíma. Ale prišlo mi to veľmi zvláštne, že teraz vycúvam z akéhokoľvek politického zápasu, lebo niekto spáchal atentát na premiéra a ja som sa do okolnosti jeho opozícia a ešte jeho ľudia na mňa nablačali, že mám krvavé ruky. Toto by som urobil, keby som mal pocit, že ich krvavé naozaj mám. Ale keby toto bľačali na Igora Matoviča, ťažko by sa s nimi bolo škriepiť. Ale má progresívne Slovensko. Naozaj. Tak vieš, no... Lebo chápu, že ich súperom, že Igor tak. Matovič už nie je ich súperom, už na ňom nemajú čo zarobiť, ale... Ale zároveň je to neuveriteľne úbohé a trápne a tí progresívci by zase mali mať toľko sebavedomia, aby sa na to povznesli a úplne to ignorovali. Že niekto naozaj že blúzni úplne nezmysly v emóciách. Myslím tým teraz hlavne Ľuboša Blahu a Andreja Danka. A výnimočne tentokrát by som im aj odpustil. Ako naozaj boli v emóciách. Neovládali sa už vôbec, tak sa prejavili vo svojej najryzejšej podstate. Chudák Andrej Danko, ktorý už sa trochu aj naučil rozprávať občas, keď sa sústredí. Toto bol zase ten starý, dobrý Andrej Danko, ktorý o tomto porozprával tak, že by k tomu, že by k tomto potreboval aj nejakého tlmočníka. Čiže buďme k ním veľkorysí, ale zároveň naozaj od tých progresívcov by som čakal, že povedia, že odsudzujeme to, je to hrozné, je to odporné a my si ďalej budeme robiť svoju pozitívnu kampaň a budeme mlčať o Robertovi Ficovi. Keby povedal, že jeho meno ani nevyslovíme, tak by som to možno aj ocenil, že to je také akože kultivované gesto, že nebudeme o ňom hovoriť teraz, keď je v ťažkej životnej situácii. Lebo ten politický zápas sa nekončí a sú eurovoľby, ktoré sú naozaj dôležité tentokrát. Ja len, aby som to, teda ja samozrejme nemôžem vedieť, ako to povedal Michal Šimečka, lebo vravím, som to nepočúval vtedy a nečítal som to vyjadrenie, ale ľudsky, ja som si to, tak ako si mi to podal, som to preložil tak, že no, dnes budeme politicky mlčať, teda odhliadnúc od týchto vyjadrení, ktoré sme poskytli, z čoho logicky vyplýva otázka, že a zajtra? A ty, že no, zajtra asi možno tiež, ale neviem presne. A že či aj v nedeľu, no neviem, to budú tie diskusie. No tak povieš, vieš, na ne určito a teda alternatívne podľa vývoja sa rozhodneme, kde, kedy a akým spôsobom nasadíme svoju pozitívnu kampaň. Opäť vravím, tak som to pochopil. No a inak, ja aj ešte s tým Šutajom Eštokom som totiž chcel povedať, že podľa mňa, lebo sme sa o ňom rozprávali, že možno, že je nervózny z toho, že na ňo dopadne kladivo z odpovednosti. Ja by som si asi teraz mierne by som sa priklonil k tomu, že predsa len asi toto už nebude celkom hrateľné. Neviem, či v rovine ministra vnútra, tam som o niečo opatrnejší, ale veď on bol nádejný predseda strany po Petrovi Pellegrinim, malo to vlastne už do mesiaca alebo do niekoľkých týždňov, to mali definitívne upiecť. No a okrem toho, že tam vraj objavil nejaký vzdor voči nemu, tak podľa mňa po tejto kauze, a to sa nedá proste pred tým úplne pozatvárať oči, to sa proste objektívne stalo ministrovi vnútra, že toto si podľa mňa že veľmi skomplikoval situáciu a aj by som presunul jeden, dva žetóny na stranu Denisy Sakovej v tom zápase o predsednícky post, alebo Richarda Rašiho, ja vlastne neviem, ako to tam majú rozhodené. Teda preložil by som nejaký žetón od Matúša Šutaja Eštoka. Tam si stačí počkať na výsledok. To je pravda. Ja si stále myslím, že strana Hlas bude existovať už iba ako nejaký prívesok strany Smer. V lepšom prípade, v horšom nebude existovať vôbec. Čiže mi príde úplne zbytočne sa zapodievať tým, že kto bude hrobárom strany alebo jej administrátorom. Je to úplne jedno. Ale samozrejme, že to nemôže byť jedno Matúšovi Šutajovi Eštokovi.
Podľa mňa to nie je jedno. A nie preto, že by som videl tú perspektívu strany výrazne lepšie ako ty, ale preto, že tá strana je stále dôležitá. Vládna strana, sme sa tu aj minule, aj predminule, myslím, rozprávali o tom, že ona keď chce, tak vie byť dôležitá v tej koalícii a aspoň naozaj... Nie, že najväčšie, ale časť grobianstiev buď zastaviť, alebo zmierniť. A v tomto zmysle to podľa mňa nie je irelevantné. A ak som to dobre pochopil, oni v tej strane si naďalej myslia, že to budú dávať samostatne a pomerne úspešne aj po odchode Petra Pellegriniho. Ja som v podstate možno trochu paradoxne sa k ním zaradil aj môj kolega, komentátor Peter Šuc, ktorý v jednom texte, teraz už neviem, či to bol z tých väčších týždňových alebo komentár, ale to nie je dôležité, tam tak ironicky poznamenal, teda, že niektorí odborníci veštia zánik Hlasu po odchode Pellegriniho a on tak sarkasticky napísal, no samozrejme, strana, ktorá získa prezidenta, musí zaniknúť, veď ako inak. Čo neviem, či nebola kritika aj do našich radov. Možno áno, ale teda on vidí tú perspektívu, že prečo by nemohol byť Hlas úspešný. Čiže v tomto ako nie je... Si mnohí ľudia nemyslia, že by tá strana mala byť odsúdená na zánik po odchode Pellegriniho. Na rozdiel nášho kolegu Petra Šuca si teda nenachádzam jediný dôvod, prečo by nemohla zaniknúť aj strana, ktorá získala prezidenta. Spomínam si na takú stranu, že strana občianskeho porozumenia napríklad. Alebo stranu HZD, rozumiem. Bolo takých viacero. No, ja som tu formuloval svoje argumenty, čiže ja tiež vidím dôvody, prečo by tá vláda, teda tá strana mala mať problémy, ale chcel som, zaujalo ma to, že proste existuje aj celkom opačný názor, dokonca v tých istých novinách, čiže je to zaujímavé, že to vidíme alternatívne. No, my už asi sme aj na konci. Asi by aj bolo dobré, lebo ja tu mám tiež takto, že priestor na dobu určitú. Dobre. A dnes sa asi nebudeme ani ohadzovať dobrými správami, lebo v kontexte týchto udalostí si neviem predstaviť žiadnu dobrú správu. Vieš čo, ja by som povedal. Ako máš? My sme to tu spomínali, nie je to z futbalu, to radšej necháme na pokoji. Aj keď vlastne... United včera vyhrali, ale to dáme nabok. Ja naozaj tie reakcie všetkých parlamentných opozičných strán, ja to veľmi oceňujem. Je to podľa mňa dôležité, že to dokázali, že naozaj k tým vyjadreniam rozhorčenia, znepokojenia a prianiu uzdravenia Robertovi Ficovi a výzvam na upokojenie situácie nepridávali žiadne ale a neviem čo, naozaj sa obmedzili na tieto vyjadrenia. Počiarkujem to vrátane Igora Matoviča. A mne to dáva aspoň nejaký typ nádeje, lebo mohli tú spoločnosť rozoštvať ešte viac. Neurobili to. To ja oceňujem. To je dobrá správa. Napriek tomu teda, že pramení z tragickej udalosti. Počiarkujem 4-krát. Dobre, tak pridám aj ja jednu dobrú správu. V rozpore s tým, že teraz sa kdekto neuveriteľne veľkoryso ohadzuje termínom občianska vojna, že to hrozí na Slovensku, že nie, nebudete sa, občianska vojna nebude, lebo na to by bola občianska vojna, potrebujete v danej krajine dve armády, ktoré medzi sebou bojujú, sú vyzbrojené a vedú vojnu. Na Slovensku čapicami, gumipuškami, ale inak sotva. Ale... ja chcem zase pochváliť práve tých ľudí na strane vládnúcej koalície, ktorí si dokážu ešte stále zachovať nejaký triezvy úsudok a zdravý rozum a chápu, že toto je naozaj cesta definitívne do pekla a nechcú to. A budem im veľmi držať palce, aby sa presadili práve oni, a aby, lebo občianska vojna naozaj nehrozí, ale ďalšie násilnosti, nepokoje, odvetné údery a následne kontraúdery, to všetko momentálne leží na stole a myslím si, že je to celé to veľmi krehké. Takže ja budem naozaj držať palce aj každému z
tých členov vládnucej ochlokracie, ktorých inak naozaj nemám prečo mať rád, alebo s nimi sympatizujem, budem veľmi držať palce, aby sa presadili práve oni a nie tí, ktorí by sa možno aj tešili z toho, keby tam ešte pretieklo trochu krvi na tom Slovensku. Tak vidíš, napriek tomu sme našli aké také dve dobré správy plynúce. A pardon, ešte varovanie na záver, opäť vôbec neviem, ako to bude vyzerať na druhý týždeň, lebo ja ešte stále budem tuto, že pojedať slimáky a žaby. A ešte neviem, aký budem mať program a kde sa budem nachádzať. Dnes sme nahrávali vo štvrtok, to sme vlastne v úvode nepovedali. Možno sa to aj pokúsime vypustiť do sveta trošku rýchlejšie ako po iné týždne. A v akej podobe a či sa objavíme na budúci týždeň, to je zatiaľ vo hviezdach, ale budeme sa snažiť aj o týždeň byť opäť s vami, snaď po menej dramatických udalostiach. Ja sa na vás budem tešiť. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách. Thank you.